Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebeský Oče, Duchu Svätý, prosíme ťa o požehnanie pre tieto chvíle, daj, aby sme sa otvorili tvojim vnuknutiam, aby sme pochopili to, čo je dôležité pre nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Mária, pomocnica kresťanov, blahoslavený ty tu zeman, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Viete, priatelia, že duchovné cvičenia, ktoré tu máme, nesú názov to najkrajšie o Pánu Bohu. Vieme, že sú state vo Svätom písme, ktoré skutočne nám zjavujú, aký krásny a dobrý je Pán Boh, tak by som v tej prvej téme práve predstavil troška Sväté písmo, aby sme z neho mohli tak načerpať a objaviť tú krásu, aby sme vedeli, ako ho chápať. A vlastne, čo to je zjavenie? Čo je to zjavenie? Možno vám chodí po ume také niečo, že mal zjavenie. Veľa sa hovorí aj o marianských zjaveniach. Ale zároveň treba chápať podstatu, o čom je zjavenie, treba vo Svätom písme. Ja mám na to taký príklad, že keby sme boli tu, v tejto sále, a keby sme boli dlhý čas tu, tak by sme hovorili, že svet je toto, čo tu vidíme. Keby sme boli tisíce rokov tu, tak by sme hovorili, no, tak je to tu, sú opony, ľudia, možno nejaké zvieratá. Keby sme chápali našu zem a tisíce rokov boli na nej, tak by sme videli reálnymi očami tie veci, ktoré sú. Na niečo by sme prišli rozumom, vzniklo by veľa otázok, ale ten súvis a ešte, či je niečo za tým a do čoho to všetko zapadá, to by sme asi neobjavili, pretože rozumom sa dá niečo poznať, ale to, ako je to pekné všetko zjednotené, aká je tu krása, o čo tu vlastne ide, ako to tu všetko funguje, ako je to nastavené, to nám zjavil dobrotivý Pán Boh. A urobil to postupne a keď som použil, že tu sme v tej miestnosti, tak si predstavme okna a postupne nám povedal, svet sa má ešte aj takto. A otvoril nám nejaké okno, že vidíme, že je aj on, zjavil nám, že sú iné bytosti, ktoré nevidíme, anieli. Potom počase nám otvoril ďalšie okno, pretože ľudia sa pýtajú, prečo mám zomrieť, bude niečo po smrti. Tak nám to opäť zjavil otázky, prečo trpím, prečo je tu veľa nešťastia, ďalšie okno. Je nejaká záchrana z toho všetkého, má zmysel tento život, ďalšie okno. A tak môžeme povedať, že zjavenie Božie je, že Boh dal vedieť o sebe a zjavil nám podstatné veci, ktoré potrebujeme k dobrému životu a k záchrane. A niektoré myšlienky sa ťahajú cez celú Bibliu, cez celé Sväté písmo. Pretože Pán Boh vzbudil u niektorých ľudí takú túžbu, to, čo im zjavil, to, čo im vnúkol, že by sa aj zapísalo a že by to dozdali druhým. A tak postupne vzniká Sväté písmo. My dokonca hovoríme, že je charizma svetopisecká. To znamená, že naraz to nebolo zjavené, že mali to nielen niektorí ľudia, ale mnohé správy prenašali aj tisíce ľudí, kým to niekto nezapísal,
až nakoniec máme konečnú podobu Svätého písma. Bolo to schválené cirkevnými autoritami, hovoríme o kanóne, kanón Svätého písma, a vieme všetky podstatné veci, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme boli spasení a zachránení. A tak vzniklo Sväté písmo a vieme, že tá charizma skončila smrťou svätého Jána Krstiteľa, svätého Jána evangelistu, lebo na konci píše teda zjavenie. No a predtým máme zbierku kníh, nazvalo sa to Biblia. Je to od mesta Byblos, ktorý tam niekde bol v tej svätej zemi, a vieme, že rôzne teda papirusy a rôzne písacie pomôcky a rôzne papiere sa tam produkovalo, stadial, rozvášalo. Takže máme zrazu zbierku svetopiseckých kníh, ktoré nazývame Biblia. Je ich 72, delia sa na veľké časti. Časť, ktorá je starozákonná, a časť, ktorá je novozákonná. Vzniká niekedy taká otázka, môže sa Biblia mýliť? Odpoveď je veľmi jednoznačná. Čo sa týka viery, čo veriť, a čo sa týka spásy, čo žiť, v tom sa nemýli. Možno nejaký archeologický, nejaký, povedzme, údaj môže byť nepresný, ale v týchto veciach sa nemýli. Je za tým dobrotivý Pán Boh. Svätý František Salesky povedal také nádherné myšlienky, že príroda je kniha, ktorú napísal Boh Otec pre tých, ktorí potrebujú jazyk vedy. Sväté písmo je napísané, je to muzika napísaná pre tých, ktorí snažia sa pochopiť, ako to tu všetko funguje. A svätci sú muzika spievaná. Čiže oživili, uskutočnili toto sväté písmo. Musíme si uvedomiť, že sväté písmo hovorí svojim jazykom, že hovorí, povedzme, v určitej literárnej forme, či už historické knihy, možno básnické však vyjadrenia, veľa podobenstiev. A preto je veľmi dôležité, ako chápať toto sväté písmo, lebo my niekedy hneď sa pýtame, že čo mi hovorí, niekedy ideme tak po vrchu po ňom. Pamätám, bola jedna olympiáda, kde biblické otázky boli, koľko mal Jakub synov, koľko mala rokov, neviem, Sára, a také proste povrchu veci, čo mali vedieť jednoducho aj neveriaci, aj pohania. To patrí k inteligencii. Ale my si musíme uvedomiť, že každú stať svätého písma treba dekodovať. Dekodovať to znamená, že ísť trocha hĺbšie, až hľadať predovšetkým odkaz, ktorý mi prináša tá, ktorá stať. Je to možno ako na jazere, keď vidíte, že čo sa tam nachádza, a budete hovoriť, tam je fľaša, tam ide drevo, tam nejaký polystyren, tam pláve ktosi. To je presne tak poznať sväté písmo z povrchu. Ale keby sme sa nižšie ponorili, tak zistíme, že sú tam aj živočichy iné. Potom zistíme, že kde si prúdia tie vody, že kde si je čistá tá voda. To my musíme urobiť vždy so Svätým písmom. Ísť hĺbšie a poznať tie životodarné prúdy, ktoré prináša Sväté písmo. No a to som spomenul, že vlastne odpovedá na podstatné otázky. My hovoríme existencionálne otázky, lebo sa dotýkajú existencie človeka. A tak vieme, odkiaľ som, poďme ďalej, prečo je tu bolesť, kedy bol prvý hriech,
prečo sme takí, akí sme, veľmi poruchový tvor, že sme zavírení zlom, ako sa šírilo zlo. Potom vieme, či niekto to dá dokopy. Potom vieme, čo bude na konci, čo bude pred koncom. Všetky podstatné veci vieme. A to je veľmi dobré. Nesmieme však ale zabudnúť na jednu vec, že bez Ducha Svätého je Sväté písmo len litera. Že Duch Svätý práve oživuje toto Sväté písmo a že my ho najviac, najlepšie pochopíme v láske. Keď budeme pozerať z uhla lásky a dobrotivý, Boh nám zjavil tam, aký je. Že je Otec a že On chce s nami žiť, byť medzi nami a že to všetko smeruje zase k tomu, aby sme sa k nemu vrátili. Poďme teda pozrieť ešte na veľký príbeh, ktorý sa nachádza vo Svätom písme. Dá sa všelijako pozerať na Sväté písmo, ale mne sa osvedčil tento pohľad, že je tam ukrytý veľký príbeh. Vyrozprával ho Boh. Preto je to dobre tak vnímať, pretože ja potom nájdem svoj príbeh a zistím, že to, čo žijeme tu, že ja som v čosi väčšom osadený. A tam môžem zbadať aj veľkosť a krásu našho dobrotivého Boha. Tak ako začína tento veľký príbeh? Na počiatku Boh stvoril nebo a zem. Potom vidíme, ako to tam robí priestory, pripravuje prvé tri dni, druhé tri dni ich naplňa. Na počiatku Boh stvoril nebo. Môžeme ísť do knihy proroka Ezechiela, 26. kapitola, a tam sa hovorí o jednej vzbure. Dobrotivý Boh vyskúšal, nejakú skúšku dal anielom, a Lucifer, najkrajší aniel v tej pýche svojej, na túto skúšku odpovedal, nebudem slúžiť. A strhol veľkú časť anielov na svoju stranu. To by sme našli takúto informáciu aj v knihe Zjavení, Apokalypse. Na druhú stranu sa postavil archaniel Michal s heslom Kto ako Boh. Potom sa píše, že strhol sa veľký boj a tí zlí boli zvrhnutí, avšak ich rebelia a odpor neustále pokračuje. A ten príbeh pokračuje, potom vidíme, ako Pán Boh stvoril človeka, vidíme, ako diabol závidel to šťastie, ktoré mali prví ľudia Adam a Eva, pripravil im pascu, lebo im nahovoril, že oni môžu byť Bohom, že všetko sa im bude kláňať, že oni budú vládnuť. A prvým ľuďom sa to zapáčilo a môžeme si ich predstaviť, ako tam stoja pred tým stromom poznania dobra a zla. Zjesť, nezjesť to ovocie. A rozhodli sa zjesť. Mysleli si, že budú Bohom. No a zistili, že sú nahí. A čo neboli nahí? No zistili, že nemajú ochranu milosti posvedzujúce. Že sú rozbití. Že sú nahí. Že nemajú tie božské, tie nádherné, povedzme, charizmy, ktoré mali pri stvorení. Že zrazu sú rozorvaní, hriešní, žiadostiví. Že majú navzájom voči sebe všelijaké výčitky. Možno Adam prvýkrát zmlátil Evu, kto ho vie, čo tam bolo. Ale vidíme, že to bola strašná tragédia a tam majú pôvod všetky tragédie ľudstva. A ten veľký príbeh teraz má dve také linie. Jedna linia je, ako mutuje ten prvý hriech. Hovorím to preto, lebo
treba to vnímať. Raz mi kto si povedal, akéže Sväté písmo je tam, veď všetky hriechy sú tam. No a keď pozriete z tohto uhla na Sväté písmo, tak zistíte, že ozaj sú tam skoro všetky hriechy. A my hovoríme, že Sväté písmo. No ale ja som mu aj povedal, že vieš, to je naschvál. Pretože ukazuje sa, ako ten prvý hriech mutuje, o chvíľočku sa mení na vraždu, o chvíľočku vidíme, spomína sa krvná pomsta, potom vidíme, ako hriech zachvátil celé ľudstvo. Potom vidíme, že prípad Noé preniesli hriech ďalej, tých 8 ľudí po potope. A vidíme prípad v Babylóne, v Sodome. A tá línia hriechu ide cez prvú svetovú vojnu, cez druhú svetovú vojnu. Aj dnes. A Sväté písmo nám zjavuje, kde skončí táto línia. Apokalypsa, posledný súd. A vieme, že existuje aj peklo. Ale je zaujímavé, že hneď popri tej línii smrti, tak ju nazvíme, ide aj línia života. Dobrotivý Pán Boh Adama a Evu zachránil, neopustil. Dokonca povedal to prisľúbenie, že príde niekto, kto to dá všetko do poriadku, kto rozdrví diablovi hlavu, čiže zničí ho. Toto je protoevanjelium, to znamená tá prvotná radostná zvesť. V knihe Genesis je to, môžete pozrieť, 3. kapitola, 15. verš. No a vidíme, ako tá línia života pokračuje, dokonca aj Kaina poznačil, ale nezničil Pán Boh. Vidíme ďalej, keď sa hrieš rozšíril a Boh vyčistil zem potopou, zachraňuje tých 8. A v tej línii života vrcholom je príchod Pána Ježiša. Lebo stále sa nesie, že niekto príde, kto to dá do poriadku. Nevedeli jeho meno. Raz to bol syn človeka, potom syn Dávida. Až sa ustalilo Mesiáš, pomazaný. A vieme, že vrcholom v tej línii života je príchod Pána Ježiša, jeho smrť a zmŕtvychvstanie. A vidíme, že na konci to končí v nebi. A keď si povieme, že tu sme dneska, však, tak zrazu chce ísť cez naše srdce buď línia smrti, alebo línia života. Že aj dneska vstali ľudia, ktorí možno ich prvým úmyslom bolo, jak zarobiť, jak ho okradnúť, jak urobiť podvod, možno niekto ide niekoho zabiť. Možno sú všelijaké postupy však, kde eutanázia, kde sa robia potraty a tak ďalej. Kto si je v tej línii a kto si je v línii života? Stavajú otcovia, mamky, ktoré nakrmia deti, chránia ich, ktoré chcú im dobre, sprevádzajú, idú pomôcť, zachrániť niečo. A my vlastne tak sa rozhodujeme a vidíte, že ten veľký príbeh ide zrazu cezo mňa, cez moje srdce. Ak to obratíme tým smerom však, tak ja sa dneska môžem postaviť buď na stranu života, alebo na stranu smrti. Niekde to dokonca Svätý Otec nazýva Pavol VI, že je tu civilizácia života a civilizácia smrti. Lebo v jednom tam fúka zlý duch stále cez nejaké vízie, tak ako vtedy pri tom strome dal víziu, budete ako Boh, tak aj teraz častokrát dáva ľuďom, budeš ako Boh, vypísi, daj si drogu, urob toto, budeš sa dobre cítiť, budeš božský pocit mať. A s touto víziou, keď ju ponúka, tak milióny naskakujú a za tým častokrát je zlo, veľké zlo. Ale je tu aj vízia dobrá. Pán Ježiš nám takisto dal. Vydržte, dá sa zachrániť, dá sa spasiť. Konajte dobro. Dobre,
Takže toto je ten veľký príbeh. No a teraz si povieme, dotýka sa ma to nejakým spôsobom? Nesmierne sa ma to dotýka. Pretože ja sa môžem zaradiť buď do tej linie života, buď do tej linie smrti. Keď viem, ako to skončí všetko, keď viem, že na tejto zemi som 80 rokov, ak som pri sile však 70, 80, 90, tak potom viem, že kdesi skončím. A dokonca dobrotivý Pán Boh nám zjavil, že v linii života sa končí v nebi a tí, ktorí naskočili do linie smrti, končia v pekle. Takže zrazu by tu som mal pochopiť zmysel života svojho. Hop, počkať. Ja predsa chcem sa zachrániť, chcem žiť večne. A geniálne to vidno, keď pozriete hneď tam, ako Pán Boh vyšetruje v raji, čo sa stalo. Obracia sa najprv na Adama, pretože on mal toto všetko chrániť. On mal pokračovať v stvoriteľskom diele. No a zrazu vyšetruje, čo sa to stalo. Adam hovorí, Eva, ktorú si mi stvoril. Ty si vlastne na vine, lebo si mi ju stvoril. Obviňuje aj ženu, aj Pána Boha. Čo si to urobila? Pýta sa Boh. Evi, had ma naviedol. No a naspäť ide trest. Najprv hadovi, to je symbol však. Hada sa vždy bali. Tak práve preto aj ten svetopisec ho stotožnil s diablom. To nám nerobí problém však dekodovať takto to veľké posolstvo. No tak dostáva on trest, dostáva aj žena trest a dostáva trest aj Adam. No a toto všetko, keď to tak dáme, tak zrazu dobrotivý Pán Boh, ešte sa tam píše, že našiel riešenie. A to riešenie, že im urobil oblek, odev, stará sa o nich, postaral sa o telo, zbudil im nádej, že niekto príde, kto zničí následky toho hriechu, rozdrví hlavu diablovi, čiže pôsobí na ducha, lebo strašne ťažké by bolo ísť kdesi životom bez toho, že by ľudstvo nemalo nádej. Práve preto tam dáva nádej pre ducha a vidíme, že formuje aj dušu. A v duši ide predovšetkým o hodnoty. A celé toto sväté písmo zrazu môžeme vidieť aj z tohto pohľadu, že Boh nás učí, ako sa vrátiť naspäť. A dokonca na Veľkú noc zaznieva šťastná to vina. Šťastná to vina znamená to, čo urobil Adam a Eva, že je dokonca šťastná vina. No jak by to mohla byť šťastná vina? Lebo dobrotivý Boh tú túžbu byť ako Boh nám na Veľkú noc vyplnil. Svätý Ján Zlatústy hovorí, že zomierame vtedy, keď sme najviac pripravení pre nebo. Alebo povedzme, tí, čo idú do zatratenia, aby čo najmenej trpeli. Také je Božie milosrdenstvo a taká je láska. Láska dobrotivého Boha, ktorý nás chce mať tam hore pri sebe. A toto je ten veľký príbeh. A ja som osadený v ňom. A teraz si predstavte, že po tom poslednom súde nastane večnosť a že tá večnosť nebude trvať rok, dva, päť, tisíc. Ale stále. Stále. Ani nie miliardu rokov, ale stále. A ja si myslím, že práve tu, na tomto svete, ten zlý pôsobí stále. Chce nám dať len svoju víziu, takúto žij, uži si, tamto neexistuje. A to sú báchorky, to vymysleli kňazi, aby mali dozvončeka. To náboženstvo je najlepšie prepracovaný systém, aby ovce druhé vykoristovali. A
Vidíte? Ja si myslím až tak, že kto uveril, verí v svoju budúcnosť. Verí, že sa dá prekročiť hranica tejto zeme. Že nás čaká niečo po smrti. Že vtedy to len všetko začne. Lebo vtedy nás dobrotivý Pán Boh premení podľa toho, ako sme sa snažili, koľko lásky sme mali v sebe. Ja hovorím tak, že ana entu a je ten základ matematike. Však kto sa troška vyzná, vie, ako to tam sú všelijaké teda vzorce, tak ačko to budujeme teraz tou láskou, tým snažením, premáhaním. A to na entu je, to Boh umocní. A zbožství nás, aby sme tam mohli žiť medzi nebešťanmi. Toto nám hovorí Sväté písmo. Ja som to z iného úhla pozrel, ale treba to asi aj tak pozerať na to a takým spôsobom vnímať, pretože niektoré veci nám tak zovšedneli v našej viere, že jednoducho zbierame len také paberky a to najkrajšie z našej viery nám uchádza. To najkrajšie, najhlbšie, to, čo nás dvíha, to, čo nám dáva zmysel, jednoducho toto nejakým spôsobom niekedy púšťame.